Toto je bobový šport. Vznikol pred vyše 125 rokmi v švajčiarskom St. Moritz z jedného prostého dôvodu, lebo ľudia sa tam nudili, nemali tam čo robiť a tak si na začiatku postavili najskôr sánkarsku a neskôr bobovú dráhu v takej podobe, ako ju vidíte teraz na videu. Jazdci tam dosahujú rýchlosť 130 až 150 km za hodinu a preťaženie 5G. Keď ste v St. Moritzi na súťaži, musíte vstávať už o 6, aby pekne pri východe slnka ste boli už na začiatku trate. To samozrejme neplatí pre golfové loptičky od golf zóny. Napriek tomu, že si chcú užiť takéto auditorium a potlesk, v bobovej dráhe robia hlúposti, skáču, vrtia sa, otáčajú sa, brzdia, zastanú si, kde si len chcú a vôbec nespolupracujú s kameramanom. V každom prípade je im tam dobre, užívajú si to a ako vidíte, takmer vôbec ich nie je vidno. Toto je už jeden z patených štartov. Bezprostredne potom, ako som toto video natočila, ma organizátori vykázali, pretože na tom mieste, kde som stála, sa samozrejme natáčať nesmie, pretože ak by mi spadol mobilný telefón, tak by ma asi ukrižovali. Takže toto miesto bolo oveľa bezpečnejšie. No pre mňa to bola konečná stanica, pretože po Paťkinom štarte a po prvých pár 100 metrov som sa už ďalej nemohla pozerať, lebo som bola nervná, takže zavreté oči aj uši. Tu sa už prepašovala na štart juniorských majstrovstiev sveta v boboch v roku 2024 v St. Moritz, golfzóna lopta. No ale keďže loptu samozrejme diskvalifikovali, tak išla na štart Patricia. A tu si môžete pozrieť časť jej jazdy. Toto je prvý úsek tráte, kde Paťa ide asi 50 km za hodinu a je jediný, ktorý som schopná pozerať naživo. Toto nie je Beatles, toto je track walk. A toto je prvý raz v živote, keď vidím Patriciu ísť na boboch naživo. Úprimne je to koniec trate, kde o chvíľu dosiahne rýchlosť 130 km za hodinu, ale s tým, že v boboch sa nesmie brzdiť. Môžete brzdiť až v úplne závere trate, takže žiadne také, že ja bojím sa, pribrzdím si. To tam neexistuje a o to je tento šport náročnejší. No a tu už je vysmiata v cieli, tu so svojím tímom, a tu pri preberaní ocenení po majstrovstvách sveta juniorov 2024 v St. Moritzi. V bobových športoch sa atleti oceňujú od 1. do 6. miesta medailami. Je to preto, lebo tie rozdiely sú naozaj v stotinách sekundy. Veľmi dobrou správou je, že Patricia na majstrovstvách sveta juniorov 24 rokov v monobobe žien v druhom kole mala najlepší štartovací budúcej športovej kariéry. Gregor Stähli, Geschäftsführer des Olympiabobrans, St. Moritz Arena, darf die eine oder andere Medaille. Takže tu je umiestnené prvé až 6. miesto. Golfzóna bola pritom. Ale vrcholné svetové športové podujatia, to je naozaj len vrchol ľadovca. Získať medailu z juniorských majstrovstiev sveta vyžaduje obrovskú prípravu a obrovské množstvo predošlých súťaží, kempov a tréningov, ktoré takémuto podujatiu predchádzajú. Treba mať dobré úspechy na európskych pohároch, priniesť medaile, rozlúčiť sa doma s obsíkom, znova priniesť dobré ocenenia, rozlúčiť sa na 4-5 týždňov s rodinou, mať skvelé štarty,
získať ďalšie ocenenia, potešiť sa s fanúšikmi, ukázať svoj úspech, makať na svojom bobe. A čo je veľmi dôležité, je potrebné skúšať nové trate a odjazdiť na nich čo najviac jazd, aby si športovec tú trať dobre vžil. Bobový šport je veľmi špecifický tým, že sa dá trénovať len na aktuálnych bobových dráhach, ktoré po svete existujú. Preto je veľmi dôležité, aby športovec využil všetky možnosti, ktoré mu IBSF ponúka. No úplne na začiatku potrebujete mať zázemie niekoho, kto vám vydá licenciu, kto vás bude prihlasovať na súťaže a kto vám dá podporu počas súťaží a tréningov. Od sezóny 2023-2024 je to pre Paťku český bobový a skeletonový tím. Mimo sezóny sa bobista pripravuje najmä silovými a rýchlostnými tréningami. Napriek tomu, že Patricia v minulých rokoch reprezentovala Slovensko a aj sa jej v minulých sezónach veľmi darilo, ďalej od Slovenska podporu nedostala. Preto sa rozhodla, že od sezóny 2023-2024 bude reprezentovať Českú republiku. Našťastie na Slovensku zostalo Patricii množstvo fanúšikov, medzi nimi je aj Jaro Lacuška a Golfzóna. Ten sa rozhodol, že v roku 2023 sa pokúsi v rámci Golfzóna Tour vyzbierať od hráčov finančné prostriedky, ktoré podporia Patriciu a zabezpečia jej, aby sa mohla zúčastniť čo najviac súťaží a tréningových programov v rámci športu, ktorému sa venuje. Dokonca zorganizoval aj jeden turnaj s názvom Race to Cortina, ktorý bol celý venovaný práve cieľu Patricie zúčastniť sa zimnej olympiády 2026 v Cortine d'Ampezzo v Taliansku. Účastníci turnaja mali možnosť vidieť naživo bob, získali takéto skvelé trofeje, tímové tričká, prípadne si zakúpili golfové loptičky s Patriciiným logom. V tejto chvíli je Patricia aj s jej trénerom Ladislavom Noskovičom na ceste do Eagles, aby tam získala nové skúsenosti a možno aj nejaké pekné ocenenie v rámci Európskeho pohára.